Na to, aby ste zistili, aký je váš zdravotný stav, niekedy stačí zájsť do lekárne. Projekt Zdravie do lekárni má byť akousi prevenciou. Ľudia sa dozvedia viac o svojom zdravotnom stave a v prípade horších výsledkov môžu včas vyhľadať lekára. Viac vám povie Alena Malchová. Vo viacerých lekárniach na Slovensku je od februára spustený nový projekt. Vďaka nemu v lekárniach dostanete nielen lieky, ale zistíte aj preventívne informácie o vašom zdravotnom stave. Niečo podobné už na Slovensku fungovalo, no iba v zanedbateľnom množstve a prevažne väčších lekární. My sme chceli dať možnosť pre také lekárne, ktoré majú svoj personál vyťažený natoľko, že jednoducho nedokážu tieto merania vo svojej lekárni zabezpečiť. V lekárni vám odmerajú BMI index, krvný tlak či puls a vyšetria krv, na základe čoho sa dozviete o hladine svojho cholesterolu či glukózy. Všetky merania vykonáva vyškolený pracovník, avšak netreba zabúdať na to, že výsledky sú len orientačné. Pokiaľ nájdeme pacientov zvýšené hodnoty jednotlivých faktorov, tak odporúčime mu návštevu lekára. Vyšetrenia vykonávajú jednak farmaceuti, ale taktiež aj študenti posledných ročníkov farmácie, ktorí si takýmto spôsobom zlepšujú tie naučené vedomosti, dostávajú ich priamo do praxe. Som tu už 4. hodinu a stihla som tých pacientov 16, čiže je to celkom pekný počet. Keď človek príde pre nejaký liek do lekárne a má tú službu, tak to je super vec. Nemusí hneď utekať lekáru. Nemusím čakať u lekára a viem tie základné veci. Cukrovka, cholesterol, ja myslím, že výborné. Určite takéto screeningové vyšetrenia budú veľkým prínosom z hľadiska osvety a prevencie pre jednotlivých pacientov. Vláda dnes schválila